Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica. Následne budete oboznámení s výsledkami volieb poslancov takýchto predsedničky Mestskej volebnej komisie podľa volebných okrskov. Potom vás ona podľa abecedy bude vyzývať zloženiu sľubu a k prevzatiu si osvedčení. Ďalej určujem zapisovateľku dnešného priebehu rokovania bakalárku Veroniku Adamcovú a dvoch overovateľov zápisnice, inžinierku Olgu Šurkovú a pána Vladimíra Černáka. Poprosím pani predsedničku Mestskej volebnej komisie v Žarnovici, pani magistru Vieru Šedivcovú, aby nás oboznámila o výsledkoch volieb primátora. Ďakujem pekne za slovo. Občania Žarnovice si 15. novembra tohoto roku zvolili za primátora mesta pána Kamila Danka, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 1619. Ďakujem pekne. Poprosím pána primátora, aby sa natiskala zloženiu sľubu. Ja ten sľub primátora prečítam. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem pekne. Ja zase s veľkou úctou a zodpovednosťou som prijal túto funkciu na ďalšie volebné obdobie na základe výsledkov volieb a veľmi si vážim dôveru našich občanov, ktorí sa zúčastnili týchto volieb a tak ako som svojím podpisom potvrdil, že na svoju čest a na svoje svedomie budem vykonávať najlepšie a zo všetkých síl túto funkciu v prospech obyvateľov tohto mesta a prospech tohto mesta. Takže takto sa aj v tomto budúcom období mi nasnažím. Ja by som chcel týmto poveriť a požiadať pani predsedničku Mestskej volebnej komisie, aby nás oboznámila s celkovým výsledkom volieb do mestského zastupiteľstva. Poprosím pani magistru Šedivcovú. Ďakujem za slovo. Občania nášho mesta si dňa 15. novembra tohoto roku zvolili v meste Žarnovica za poslancov. V prvom volebnom obvode pána Vladimíra Černáka, NEKA, s počtom hlasov 147. V prvom volebnom obvode pána Jozefa Oslanca, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 91. V druhom volebnom obvode inžiniera Štefana Balka, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 133. V druhom volebnom obvode magistra Rudolfa Vala, NEKA, s počtom hlasov 102. V treťom volebnom obvode Máriu Budinskú, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 132. V treťom volebnom obvode pána Jaroslava Uberta, SDKU DS, s počtom hlasov 86.
vo 4. volebnom obvode inžiniera Miroslava Štefanču, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 151. V 4. volebnom obvode inžinierku Olgu Šurkovú, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 133. V 5. volebnom obvode inžinierku Alenu Kazimírovú, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 311. V 5. volebnom obvode inžinierku Janu Vavrovú, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 138. V 6. volebnom obvode inžiniera Jakuba Zliechovca, Nika, s počtom hlasov 30. V 7. volebnom obvode Máriu Hricovú, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 67. Vo 8. volebnom obvode pani Helenu Richterovú, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 50. Ďakujem. Ďakujem pekne pani predsedničke Mestskej volebnej komisie o oboznámení sa s výsledkom volieb do mestského zastupiteľstva. Teraz, kolegyne, kolegovia, vážení prítomní, dovolte mi, aby som predniesol text sľubu poslanca mestského zastupiteľstva. Následne poprosím vás po prednesení tohto textu, tak ako budete vyzvaní pani predsedničkou v abecednom poradí, si prevezmete od nej osvedčenie a podpíšete sľub poslanca. Takže poprosím vás, tak ako budete vyzývaní po prečítaní tohto textu pani magistrou Šedivcovou, aby ste pristúpili a tento akt absolvovali spoločne so mnou. Takže následne prečítam text sľubu poslanca. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecno záväzné predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosím pani magistra. Poprosím pána inžiniera Štefana Balku, aby si prevzal osvedčenie a podpísal sľub. Poprosím pani poslankyňu Máriu Budinskú, aby složila sľub a prevzala si osvedčenie. Poprosím pána poslanca Vladimíra Černáka, aby si prevzal osvedčenie a zložil sľub. Poprosím pani poslankyňu Máriu Hricovú, aby si prevzala osvedčenie a zložila sľub poslanca. Ďakujem.
Prosím pani poslankyňu Helenu Richterovú, aby si prevzala osvedčenie a zložila si poslanca. Inžinierku Olgu Šurkovú, aby si prevzala osvedčenie a zároveň zložila sľub poslanca. Pána poslanca Jaroslava Uberta, aby si prevzal osvedčenie a zložil sľub poslanca. Pána poslanca inžiniera Rudolfa Valu, aby si prišiel prevziať osvedčenie o zvolení a zároveň zložil sľub. Vavrovú, aby si prišla prevziať osvedčenie a zároveň zložila sľub poslanca. Poslanca inžiniera Jakuba Zlejchovca, aby si prevzal osvedčenie o zvolení a zároveň zložil sľub poslanca. Takže po predpísanom spôsobe zloženia sľubu na všetkých, ktorí sme dostali mandát na nasledujúce volebné obdobie pre rokovanie tohto mestského zastupiteľstva, by som chcel vám všetkým v prvom rade zagratulovať, že ste dostali mandát od občanov tohto mesta, o ktorých ste sa uchádzali, či už svojou prácou v minulosti ako predchádzajúcom volebnom období poslanci, alebo ako jednoducho občania, ktorí majú svoj názor, ako sa snažiť pomôcť tomuto mestu, obyvateľov, nielen vo svojom obvode, ale aj čo najširšom význame pre ďalší rozvoj tohto mesta. Vám chcem zaželať plno odvahy, síl, trpezlivosti, pretože určite mnohokrát budeme hľadať tie najlepšie riešenia.
Dúfam, že sa nám im spoločne bude dariť nájsť, tak aby väčšina ľudí v tomto meste s vašou a našou prácou boli spokojní. To je zhruba z mojej strany všetko to, čo vám chcem zaželať a ako sa vám chcem prihovoriť. Ja sa budem snažiť toto celé volebné obdobie znovu veľmi pozorne počúvať vaše názory, tak aby som prichádzal s riešeniami, ktoré budú pre vás taktiež priateľné aj pre tých ľudí, ktorých mandát zastupujete. Takže želám vám veľa úspechov, veľa trpezlivosti, veľa entuziazmu, pretože budeme ho spoločne v najbližších 4 rokoch veľmi veľa potrebovať. Z mojej strany všetko. Teraz si vypočujeme hymnu Slovenskej republiky, tak ako to ukladá legislatíva. Ďakujem pekne. Takže dovolte mi, kolegyne, kolegovia, aby po oboznámení s výsledkami volieb a po oficiálnej časti ustanovujúceho zastupiteľstva, aby som poďakoval pani predsedničke Mestskej volebnej komisie, pani magistre Viere Štedivcovej, aj zároveň ako dlhoročnej poslankyni, pretože rozhodla sa, že už v nasledujúcom volebnom období nebude kandidovať a nechá príležitosť možno iným, ktorí by mali záujem túto zmyslu plnú prácu vykonávať v prospech obyvateľov toho volebného obvodu. Takže ja chcem poďakovať za celú tú dobu, ktorú s nami strávila pri riešení problémov. Chcem jej poďakovať za ústretovosť v poslednom volebnom období pri riešení našich problémov nie len tu, na tejto pôde, ale aj na pôde Národnej rady, kde je zároveň poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky a kde mnohokrát sme našli podporu pri presadzovaní požiadaviek nie len, ktoré vzýšli na tomto mestskom zastupiteľstve, ale aj od občanov, keď chceli hľadať nejaké riešenia, ktoré nebolo v silách tohto mesta ani v kompetenciách miestnej samosprávy, takže
Pani predsednička, ja by som sa poďakoval a zároveň by som poprosil, aby sa na svoje pracovné miesto mohla posadiť pani prednostka. Takže, Jirka, veľmi pekne ti ďakujem. Nech sa páči, asi sa vyšlo. Ja by som chcela, vážení páni poslanci, páni poslankyne, vážení kolegovia, bývalí, ale aj novozvolení poslanci, aby sa táto pôda mestského parlamentu stala pôdou, kde sa vedie korektný súboj, kde nebudú nejaké politické trenice, pretože nikdy tomu tak nebolo na úrovni mesta, ako je to vo vysokej politike. A dovolím si vysloviť presvedčenie, že tu naozaj nepozeráme na politické trička, ale pozeráme na spoločný záujem obyvateľov nášho mesta. Môžem povedať nielen za seba, ale za všetkých kolegov poslancov, ktorí tu dve volebné obdobia so súčasným pánom primátorom a pani viceprimátorkou sedeli, že nikdy neobhajovali svoje osobné, súkromné záujmy, ale ani nejaké lobistické záujmy nejakých skupín. A verím, že tomu bude tak i v tomto následujúcom volebnom období. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem pekne. Takže, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som pristúpil už tej pracovnejšej časti dnešného rokovania. Máte k dispozícii návrh programu, ktorým by dnešné naše rokovanie sa malo ďalej riadiť. Chcem sa opýtať, prosím vás, máte niekto na doplnenie do tohto programu nejakú časť bodu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu programu dnešného rokovania, ktorý máte v predložených materiáloch, pokiaľ nie sú žiadne pripomienky. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto programu tak, ako máte predložený v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme ďalším nevyhnutným procedurálnym otázkam, a to je, aby sme mali na dnešnom rokovaní platným spôsobom zvolenú mandátovú komisiu, návrhovú komisiu a volebnú komisiu, nakoľko v tomto programe, ktorý ste práve schválili, je aj voľba do orgánov, takže poprosím vás, by sme volili jednotlivé komisie. Poprosím vás, budem čítať návrh na zloženie mandátovej komisie, ktorá by dnes mala zhodnotiť z mandátnej stránky priebeh dnešného zastupiteľstva. Navrhujem teda, aby mandátová komisia pracovala v zložení ako predsedníčka pani inžinierka Alena Kazimírová, ako členka mandátovej komisie pani poslankyňa Helena Richterová a ako člen mandátovej komisie pán poslanec magister Rudolf Val. Prosím vás, z menovaných, navrhnutých alebo aj z vás ostatných, máte niekto nejaký návrh alebo inú alebo pripomienku na iné zloženie tejto komisie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o celom návrhu tak, ako som ho predniesol. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu číslo 2. Je to schválenie návrhovej komisie. Navrhujem, aby návrhová komisia pracovala dnes na rokovaní mestského zastupiteľstva v následovom zložení. Ako predseda návrhovej komisie pán poslanec inžinier Miroslav Štefanča, ako členka návrhovej komisie pani poslankyňa inžinierka Janka Vavrová a člen návrhovej komisie pán poslanec Jaroslav Ubert. Znovu sa pýtam, máte niekto iný návrh na zloženie komisie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako som mu predniesol. Poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Posledná komisia je volebná komisia. Navrhujem, aby volebná komisia pracovala v tomto zložení. Ako predsedníčka komisie pani poslankyňa inžinierka Olga Šurková, člen volebnej komisie pán poslanec Jozef Oslanec a druhý člen komisie pani poslankyňa Mária Budinská. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku alebo iný návrh na zloženie volebnej komisie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kto je za prednesené zloženie volebnej komisie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Poprosím vás, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3. Je to overenie platnosti voľby primátora a poslancov. Chcem sa opýtať predsedu mandátovej komisie, či táto voľba bola v súlade s predpísanou legislatívou. Mandátová komisia overila, že primátora a všetci poslanci zastupiteľstva si prevzali osvedčenia o zvolení z predsedničky Mestskej volebnej komisie, zložili zákonom predpísaný sľub, čo potvrdili svojím podpisom, predložili čestné prehlásenia, že nevykonávajú činnosť nezlučiteľnú s funkciou poslanca a s funkciou primátora, zaviazali sa mlčanlivosti o osobných údajoch, s ktorými prídu do styku pri výkone funkcie. Ďakujem pekne. Predsedničke mandátovej komisie. Máte niekto k tomuto bodu dotaz alebo pripomienku? Nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výsledky voľby primátora a výsledky volieb do mestského zastupiteľstva a berie na vedomie krátke vystúpenie novozvoleného primátora pána Kamila Danku. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia, berie na vedomie, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V tejto časti ideme hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že novozvolený primátor mesta Žarnovica Kamil Danko zložil zákonom predpísaný sľub primátora mesta. Máte k tomuto návrhu na uznesenie nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti uznesenia a to znie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zvolení poslanci mestského zastupiteľstva zložili zákonom predpísaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva v Žarnovici a sú to inžinier Štefán Balko, Mária Budinská, Vladimír Černák, Mária Hricová, inžinierka Alena Kazimírová, Jozef Oslanec, Helena Richterová, inžinier Miroslav Štefanča, inžinierka Olga Šurková, Jaroslav Ubert, magister Rudolf Valo, inžinierka Jana Vavrová, inžinier Jakub Zliechovec. Máte k tomuto návrhu na uznesenie nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu tohto uznesenia tak, ako som predniesol. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu schváleného programu a to je bod číslo 4, poverenie poslanca, ktorý bude oprávnený vykonávať, zvolávať a viesť mestské zastupiteľstvo. Na základe aj skúsenosti, aj platnej legislatívy je prospešné, aby mestské zastupiteľstvo v mimoriadnych prípadoch malo platné takéto uznesenie, pretože dnešným dňom sa sfunkčnilo toto mestské zastupiteľstvo a tak, aby mohlo byť aj funkčné za akýchkoľvek okolností,
tak navrhujem, aby ste dnes schválili pána poslanca inžiniera Miroslava Štefanču zvolávaním a vedením zasadnutí mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12, prvá veta, odstavec 3, tretia veta, odstavec 5, tretia veta, odstavec 6, tretia veta zákona Slovenskej národnej republiky 369 z roku 90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Poprosím vás, máte niekto k takémuto návrhu na uznesenie dotaz, pripomienku alebo iný návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako som vám ho predniesol a ako máte aj predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania a je to bod číslo 5. Informácia o poverení určeného poslanca zastupovaním primátora. Vzhľadom na to, že výsledky volieb boli také, s akými ste boli oboznámení aj dnes na rokovaní a ako ste aj schválili svojim uznesením, tak ja som sa rozhodol, že aj v treťom volebnom období poverím zastupovaním pani poslankyňu inžinierku Alenu Kazimírovú, nakoľko dve funkčné obdobia som s pani poslankyňou spolupracoval. Myslím si, že s jej prácou na základe dosiahnutých výsledkov v voľbách sú spokojní aj právoplatní voliči vo volebnom obvode, v ktorom kandidovala, čo dali najavo aj najvyšším počtom získaných odovzdaných hlasov z jednotlivých poslancov za jednotlivé volebné obvody. Takže tak som sa znovu rozhodol a tak, ako to zákon ukladá, tak vám túto informáciu dávam na vedomie. Pokiaľ by ste mali niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, nech sa páči, pokiaľ nechám hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Takže pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že zastupovaním primátora počas jeho nasledujúceho funkčného obdobia je dňom 2.12.2014 poverená poslankyňa inžinierka Alena Kazimierová, a to v nasledujúcom rozsahu, tak ako je uvedené v jednotlivých piatých bodoch, tak ako to máte aj v texte. Nemáte, prečítam celé. Za prvé, počas krátkodobej neprítomnosti primátora z dôvodu služobnej cesty, dovolenky, práce, neschopnosti, respektive z iného dôvodu vedie zasadnutia mestského zastupiteľstva a mestskej rady, vykonáva bežné úkony súvisiace s činnosťou mestského zastupiteľstva a so zabezpečením chodu mesta, podpisuje rôzne platobné výmery a rozhodnutia. Za druhé, počas dlhodobej neprítomnosti primátora alebo počas jeho dlhodobej nespôsobilosti na výkon funkcie zastupuje primátora v plnom rozsahu. Za tretie, priamo riadi činnosť menších obecných služieb. Za tretie, v ďalšej odrážke činnosť v oblasti sociálnych vecí, vrátane komunitnej sociálnej práce a v oblasti školstva. Za štvrté, zabezpečuje styk s orgánmi štátnej správy a samosprávy, charitatívnymi, spoločenskými, kultúrnymi a športovými združeniami a podnikateľskými subjektami pri presadzovaní a ochrane záujmov mesta. Styk s občianskou verejnosťou, styk s médiami a informovanie verejnosti. Za piaté, plní úlohy podľa rozhodnutia primátora. Takže toto je celý text navrhovaného znenia na uznesenie, ktoré keď schválite, zoberiete na vedomie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako som uviedol v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 6, a je to návrh na zriadenie mestskej rady a voľba jej členov. Ja chcem vám všetkým oznámiť, že
skutočne funkcia mestskej rady je dôležitým článkom pri príjmaní a navrhovaní jednotlivých rozhodnutí, ktoré budú prerokovávané na rokovaniach mestských zastupiteľstiev. A preto je orgán ako mestská rada z môjho pohľadu dôležitý. Preto chcem navrhnúť návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zriaďuje mestskú radu tak, ako bolo aj v predchádzajúcich funkčných volených obdobiach. Obdobiach. Poprosím vás, k tomuto návrhu na uznesenie je nejaký dotaz alebo pripomienka? Nech sa páči. To znamená, že podľa štatútu by sme si mali určiť aj počet členov, takže s tým istým počtom členom, ako aj bolo. Takto. Podľa štatútu znovu by malo byť v štatúte zakotvené, pokiaľ je platný ten štatút, tak je voľba členov s takým počtom a najviac tretina teda poslancov mestského zastupiteľstva. Takže pokiaľ je to platné, tak len tak môžeme postupovať a môžeme zriadiť aj voľbu tejto mestskej rady. Pokiaľ by ste sa rozhodli, že formou zmeny štatútu alebo návrhu na uznesenie by sa tento štatút zmenil, môžeme zmeniť aj počet poslancov mestskej rady. Ustanovujúca schôdza stanovuje a môže zmeniť, či určí radu a v akom počte. Presne. Takže to, aby sme si určili presne. Tak. Tak, áno, samozrejme. Takže preto hovorím, áno, preto hovorím, alebo navrhujem vám ako zastupiteľstvu najprv prijatím uznesenia zriadiť túto mestskú radu a potom môžeme otvoriť diskusiu na počet členov tejto mestskej rady. Takže poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh, čo sa týka otázky zriadenia mestskej rady? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo zriaďuje mestskú radu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej časti tohto bodu, a to je voľba členov a to, čo už bolo tu spomínané, teda celkového počtu v tejto mestskej rade je členov, takže tento orgán je volený vami, kde sú delegovaní členovia jednotlivých alebo členovia mestského zastupiteľstva zvolení za jednotlivé volebné obvody a potom členovia tohto orgánu sú s hlasom poradným ako hlavný kontrolór mesta, ako zástupca primátora a prednosta mestského úradu, tiež s hlasom poradným, tak ako hlavný kontrolór. Takže poprosím vás, pokiaľ máte návrh v tejto druhej časti prerokovaného bodu číslo 6, poprosím, nech sa páči. Pani poslankyňa Vavrová. Ja, dovolíte, tak ja by som sa vyjadrila za poslanecký klub Smer SD s tým, že súhlasíme s počtom členov, aký bol doposiaľ aj v predchádzajúcom volebnom období. A zároveň máme aj návrh jednotlivých členov do mestskej rady, a to, že členmi mestskej rady bude poslanec inžinier Štefan Balko, magister Rudolf Valo a inžinierka Jana Vavrová. Toto je návrh za poslanecký klub Smer SD. Nech sa páči, ďalšie návrhy. Nech sa páči. Ja nemám návrh, len technickú poznámku, že v podstate by som to poprosil do zápisnice ako návrh pani inžinierky Vavrovej z toho dôvodu, že poslanecký klub môže byť stanovený až zápisnicou a doručením oznámením primátorovi o tom, že klub bol schválený a zapísaný a takisto, keďže sme zložili teraz ten zložili sklub, takže ešte nemohla byť prebehnutá zápisnica. Takže ja si myslím, že
Zatiaľ pani Žnierka hovorí asi za seba. No je to poslanecký návrh. Tak, poslanecký návrh. Poprosím vás, máme... Máme ešte nejaký iný návrh, pokiaľ nie, poprosím vás, teda o tomto návrhu pani poslankyne Janky Vávorovej. Budeme musieť jednotlivo hlasovať, tak ako to ukladá zákon o členoch týchto mestskej, o navrhovaných členoch mestskej rady. Poprosím vás, teda predsedničku volebnej komisie, samozrejme potom o vyjadrenie, či regulárnosť týchto volieb bola úplne v poriadku. Nechám teda hlasovať o návrhu pani poslankyne inžinierky Janky Vávorovej, návrh na členku mestskej rady pani poslankyňu inžinierku Janu Vávorovú. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh pani poslankyne inžinierky Jany Vávorovej je návrh za člena mestskej rady pána poslanca inžiniera Štefana Balka. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, prejdeme k ďalšiemu návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za člena mestskej rady pána poslanca magistra Rudolfa Bala. Je to posledný návrh na člena mestskej rady od pani poslankyne Vávorovej. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, jeden sa zdržal, nikto nebol proti, ostatní za. Chcem sa opýtať pani predsedničky volebnej komisie, či regulárnosť volieb členov mestskej rady bola úplne v poriadku. Všetko bolo úplne v poriadku. Ďakujem pekne. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a to je návrh na zriadenie komisií, voľba ich predsedov a schválenie ich rokovacieho poriadku. Poprosím vás, vzhľadom na to, že rokovací poriadok jednotlivých komisií by si mali navrhnúť tieto jednotlivé komisie a mali by byť taktiež predmetom schválenia, nakoľko by sme v tomto bode chceli len zriadiť komisie, alebo teda vy, aby ste si zriadili komisie podľa toho, ako uznáte za vhodné a potrebné. A samozrejme, pokiaľ bude zhoda aj na voľbe ich predsedov, tak navrhujem rokovací poriadok, že by bol až predmetom rokovania prvého pracovného zastupiteľstva, dovtedy by mali byť predsedmi, pokiaľ budú schválení alebo si ich schválite, navrhnutí jednotliví členovia týchto komisií, či už z radou poslancov alebo občianskej verejnosti, podľa toho, aké máte predstavy o zložení členov jednotlivých komisií a potom samozrejme, že by boli predmetom aj rokovania o rokovacom poriadku týchto jednotlivých komisií. Samozrejme, môže sa vychádzať z toho, čo v minulosti komisie mali schválené, môže sa to doplniť, pokiaľ sa ukázalo v minulom období, že neboli niektoré veci dotiahnuté úplne do konca, alebo pre plynulosť prerokovania jednotlivých problémov by bolo vhodné ich doplniť. Je to samozrejme už na vás a
a na celom mestskom zastupiteľstve, nakoľko tieto pripomienky alebo návrhy budú akceptované. Takže až dovolíte, ja by som tomuto bodu v prvom rade chcel alebo navrhol, aby ste sa zhodli na zriadení jednotlivých pracovných komisí ako poradných orgánov pre vaše rokovanie. A v minulosti po niekoľkých zmenách týchto komisí pracovalo 7 komisí a tieto komisie boli nasledovné. Bola to komisia financií a správy majetku, komisia výstavby investícií a životného prostredia, komisia sociálnych vecí a bývania, komisia verejného poriadku, komisia kultúry, komisia športu a zo zákona stanovená komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov. Nech sa páči, sme v tomto bode rokovania, kde mal by byť prijatý návrh vašim uznesením na zriadenie stálych komisií ako svojich poradných, iniciatívnych, ale aj kontrolných orgánov. Poprosím vás týmto stálym komisiám, nech sa páči. Nie je iný návrh alebo na doplnenie. Takže, aby sme sa podali ďalej, skúsime. Môžem dotaz? Nech sa páči. Tá posledná komisia je zriadená zo zákona. Áno. Tých 6 je vlastne takých, ktoré budú pracovať podľa toho, aký rokovací poriadok si schválil. Dobre. Nie je iný dotaz, čo sa týka stálych komisí. Pokiaľ nie, nechám teda predniesť návrh, aby mestské zastupiteľstvo zriadilo svojim uznesením stálej komisie tak, ako boli prednesené v tomto návrhu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nakoľko ste sa zhodli na tom, aké stále komisie budú pracovať pri mestskom zastupiteľstve, prejdeme k druhej časti tohto bodu, kde by ste, pokiaľ nájdete zhodu, pri hlasovaniach zvolili jednotlivých predsedov komisií, tak ako ste si ich schválili. Poprosím vás, aby sme, alebo teda vy, aby ste predniesli návrhy na predsedov jednotlivých komisí, tak ako boli schválené predchádzajúcim uznesením. Poprosím vás. Nech sa páči, pani poslankyňa Vavrová. Takže opäť, ak môžem, tak ja by som poprosila, aby boli predsedami jednotlivých komisí zvolení títo poslanci. Za predsedu komisie financie a správy majetku inžinierka Vavrová Jana. Za predsedu komisie výstavby investícií a životného prostredia inžinier Štefan Balko. Za predsedničku komisie sociálnych vecí a bývania pani Budinská Mária. Za predsedničku komisie verejného poriadku inžinierka Kazimírová Alena. Za predsedničku kultúrnej komisie pani Mária Hricová. Za predsedu komisie športu inžinier Miroslav Štefanča a za predsedu komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov inžinierka Alena Kazimírová. Dobre, ďakujem pekne. Je tu jeden návrh na uznesenie. Poprosím vás, sme návrhu na jednotlivých predsedov, jednotlivých komisí. Niečo sa stalo so záznamným zariadením. Nech sa páči, tam poslanec Liechovec. Ja len toľko, že pani Šeliucová hovorila, že vlastne tu na tejto komunálnej úrovni sa tá politická príslušnosť nerieši.
Pani Vavrová navrhla v podstate, není tam nikto z nezávislých ani z SDKU na post týchto predsedov, tak neviem, či môžem iba niektoré mená navrhnúť oproti týmto, alebo aký je postup. Tak ak môžem, tak na predsedu Komisie verejného poriadku by som navrhol pána Černáka. Pardon, pomaličky. Predsedu Komisie verejného poriadku, áno? Áno. A za predsedu sociálnych vecí pána Vala. Vychádzal som z takého nejakého pomeru, že zhruba je nás 1/4, tak tie dve miesta zo 7 by mohli dostať títo nezávislí. Takže ostatné, jak pani Vavrová povedala, len tieto dve mená. Ďakujem. Dobre, takže zopakujem ešte ten návrh. Pán Valo za predsedu Komisie sociálnych vecí a bývania a pán poslanec Černák za predsedu Komisie verejného poriadku. Áno? Ďakujem pekne. Sme v tejto časti rokovania, pokiaľ je ešte nejaký iný návrh, nech sa páči. Pokiaľ nie, poprosím vás teda, nechám hlasovať o jednotlivých návrhoch. Budeme teda v prvom rade hlasovať o návrhu pani poslankyne Vavrovej, kde je návrh na predsedu Komisie financií a správy majetku. Návrh pani poslankyni Vavrovej. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Hlasujeme o predsedničky Komisie financií a správy majetku. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému personálnemu návrhu na predsedu Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Je to, tam je len jeden návrh, a to je návrh pani poslankyne Vavrovej a je návrh na pána poslanca inžiniera Štefana Balku. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu návrhu na uznesenie, kde prvý návrh bol pani poslankyne inžinierky Vavrovej za predsedničku Komisie sociálnych vecí a bývania na pani poslankyni Máriu Budinskú. Poprosím vás, budeme v poradí hlasovať o týchto poslaneckých návrhoch, takže budeme hlasovať o prvom návrhu pani poslankyne Vavrovej, nech sa páči, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Pardon, pomaličky. Dva, tri, traja proti, jeden sa zdržal. Áno. Pán poslanec Valo, pán poslanec Slichovec a pán poslanec Černák. 9, 2 a 1, ešte 1, 3. Dobre. Nie. Nie, dobre je to. Áno. Pán poslanec Černák bol proti, pán poslanec Vále bol proti, pán poslanec Zriechovec, pán poslanec Vyberc sa zdržal. Takže toto je 3. Áno, poriadne. Dobre, vzhľadom na to, že predpísaný spôsob nadpoločnou väčšinou bol zvolený za, teda bola zvolená za predsedničku pani poslankyňa Mária Budinská, o druhom návrhu je bezpredmetné ďalej rokovať. Prejdeme k ďalšiemu návrhu na uznesenie, kde prvý návrh predniesla pani poslankyňa inžinierka Vavrová, kde navrhla za predsedničku Komisie verejného poriadku pani poslankyňu inžinierku Alenu Kazimírovú. Poprosím vás, budeme hlasovať o tomto návrhu a ako druhý v poradí potom, pokiaľ bude potrebné, o druhom návrhu pána poslanca Zlechovca. Hlasujeme o návrhu pani poslankyne Vavrovej. Poprosím vás, hlasujeme. Pán. Áno, pán poslanec Vavrovej.
Ďakujem pekne. Taktiež predpísaným spôsobom bol nadpoločnou väčšinou schválený návrh pani poslankyne Vávrovej, predsedničkou Komisie verejného poriadku, by mala pracovať ako pani inžinierka Alena Kazimírová. Návrh na uznesenie, kde by ste si mali schváliť predsedu Komisie kultúry, bol jeden od pani poslankyne inžinierky Vávrovej na predsedničku Komisie kultúry pani poslankyňu Máriu Hricovú. Nechám teda hlasovať o tomto návrhu. Poprosím vás. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Jediný návrh bol na predsedu Komisie športu a bol návrh pani poslankyne inžinierky Vávrovej na pána poslanca inžiniera Miroslava Štefanču. Iný návrh nebol na túto komisiu, poprosím vás. Nechám teda hlasovať o tomto návrhu pani poslankyne Vávrovej. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No a posledný návrh, ktorý tu je, tak je na predsedničku Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Táto komisia spravidla zasadá minimálne dvakrát do roka, takže predpísaným spôsobom by mala aj pracovať. Tu je len jeden jediný návrh a to je od pani poslankyne Vávrovej na pani poslankyňu inžinierku Alenu Kazimierovú a samozrejme aj poverenú zastupovaním primátora, pokiaľ iný návrh tu nebol. Tak nechám nahlasovať o tomto návrhu pani poslankyni Vávrovej. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Poprosím vás, v súvislosti s tým, čo som už spomínal pri prerokovaní tohto bodu, a pokiaľ by ste samozrejme mali iný názor, je to na vás, ste už uznášania schopní, to znamená, že vaše uznesenia sú právoplatné, pokiaľ teda splnia predpísaný spôsob. Ja samozrejme chcem navrhnúť vám v ďalšom bode tohto rokovania, kde vy by ste si prijali uznesenie, ktorým by ste poverili jednotlivých predsedov stálych komisií, aby predložili návrhy na zloženie tejto komisie, len nie v súlade s rokovacím poriadkom, pretože tie rokovacie poriadky by, ako som spomínal, ste si mali schváliť až vy v jednotlivých komisiách, tak aby potom aj tie rokovania boli efektívne. Preto ja by som vám navrhol teraz uznesenie, ktorom by ste poverili týchto predsedov, ktorí tu boli dnes schválení, aby na najbližšie pracovné rokovanie, ktoré predpokladám, sa nič nestane, bude 16.12., aby už boli predložené vám zloženia komisií, čo sa týka aj z radov poslancov alebo neposlancov a samozrejme, že pokiaľ bude súhlas aj na tie jednotlivé rokovacie poriadky jednotlivých komisí. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh alebo v neskoršom termíne? Myslím si, že čím skôr tie komisie budú konštituované, tým môžu skôr vykonávať svoje poslanie. A sú to vaše poradné orgány, takže ja do toho nemám ani právo vstupovať, len sa snažím navrhnúť, aby sme čo najskôr boli plne funkční, pokiaľ je nejaký iný názor, pokiaľ nie. Nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde vy by ste dnes sa uzniesli, že poverujete jednotlivých predsedov stálych komisí, tak ako boli zvolení, zriadených mestským zastupiteľstvom na predloženie návrhov na zloženie komisií,
a to na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Až by sa nám niečo zmenilo, aby sme mali takto prijaté platné uznesenie. To znamená, na najbližšom platnom zastupiteľstve môže sa stať deň 2. Posunieme. Máte niekto nejaký iný návrh na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako sa vám ho predniesol. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým poprosím vás, k tomuto, čo sme pred chvíľou aj o tom v časti hovorili, ja chcem zároveň, aby ste poverili svojim uznesením prednostku mestského úradu vypracovaním týchto rokovacích poriadkov, tak ako bude zhoda a na základe vašich pripomienok na písomnej podobe na návrh na uznesenie, tak aby ste si ho schválili na najbližšom pracovnom rokovaní. To znamená, že aby ste nemuseli dávať nejaký samostatný poslanecký návrh, vždy v tých komisiách, v ktorých by ste boli, aby ste tie pripomienky mali tam akceptované v tom konečnom návrhu, aby takýto návrh toho pracovného alebo rokovacieho poriadku komisie bol predložený a spracovaný poverenou prednostkou mestského úradu. Ide o technickú administratívnu záležitosť. Dúfam, pokiaľ by niekomu nebolo jasné, ešte presne. Čiste jednoducho, aby ste vy nemali žiadnu starosť ako predsedovia komisie a poslanci len komunikovať s prednostkou mestského úradu, aby tento materiál predložila v podobe na schválení do uznesenia. Dobre? Takže pokiaľ nemáte iný návrh, tak by som odporúčil vám prijať uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo, teda vy ukladáte prednostke mestského úradu spracovať návrh rokovacieho poriadku komisii mestského zastupiteľstva a predložiť poslancom na schválenie na prvom pracovnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Samozrejme, pokiaľ sa s ním stotožníte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokiaľ pre vašu informáciu v meste pracuje ešte jedna stála komisia a je zložená z voľných zástupcov mesta, je to komisia pre vedenie kroniky. Predsedu ani je člen, nie je potrebné voliť, lebo je personálne obsadenie a režim práce rieši smernica vedenie kroniky mesta Žarnovica, ktorá bola schválená mestským zastupiteľstvom 2013 a nemusí sa schváľovať každé volebné obdobie, pokiaľ by ste sa rozhodli, že ju schválite, ale viete, že to je komisia, ktorá neovplyvní tie zásadné rozhodnutia, ktoré by ste možno chceli, aby boli prijaté na rokovanie zastupiteľstva. Dobre, pre vašu informáciu, podľa tejto smernice predsedom tej komisie som ja, členmi sú komisie, predseda komisie výstavby, ktorý je schválený s vami, to automaticky, podľa štatútu, potom predseda komisie investícií životného prostredia a predseda komisie kultúry, zapisovateľom je mestský kronikár. Dobre, takže pokiaľ by sme vydržali ešte v takomto pracovnom nasadení, tak by sme prešli k bodu číslo 8, tak ako bol schválený na zriadení výborov v mestských častiach. Tento bod, tak ako nám to ukladá legislatíva týchto jednotlivých mestských častiach, pokiaľ sú to samostatné volebné obvody, sú zriadované výbory a mestské zastupiteľstvo aj v minulých volebných obdobiach malo zriadené tieto výbory a majú podľa mojich skúseností za tie dve volebné obdobia, pokiaľ som viedol rokovania a komunikoval s volenými poslancami za jednotlivé mestské časti, mali zmysel a mali význam. A boli to komisie a výbory, ktoré boli zriadené v mestskej časti Žarnovická Huta, v mestskej časti Lukavica a výbor v mestskej časti Revické Pozámky. Tieto výbory si vlastne
zo svojich radov volia predsedu tohto výboru v mestskej časti. Z pravidla, alebo zatiaľ v každom volebnom období, bol to zároveň aj voľný zástupca v mestskom zastupiteľstve a vždy mal teda pre tú svoju prácu takých pomocníkov v svojom volebnom obvode tých členov ďalších dvoch členov výboru. Takže pokiaľ by ste mali iný názor alebo iný návrh, nech sa páči, sme v tej časti bodu, kde by ste sa mali uznesením zhodnúť na zriadení výborov v jednotlivých mestských častiach. Nech sa páči, pán poslanec. Tieto výbory sú povinné, alebo keď sa nedohodneme, trebárs, tak nemusí byť tento výbor v mestskej časti. Treba, že nenájdeme dobrovoľníkov, ktorí by teda boli v tom výbore napríklad a podobne. Zákon, samozrejme, keď sa zriadi, tak keď sa rozhodne uznesenie zastupiteľstva, že sa zriadi, lebo znovu sa to väčšinou zastupiteľstve schvaľuje, tak nemusí byť samozrejme zriadená, ale pokiaľ sa rozhodne, tak musí byť zriadená. Taký... Rozhodne sa teraz. Áno. Ďakujem. Nech sa páči, pani poslanka. By som dala návrh tak, ako už bolo zvykom. Vlastne tieto výbory sa osvedčili v tých jednotlivých mestských častiach a ako veľmi v tom nevidím logiku, aby napríklad na Reviskom Pozamčí ten výbor mestskej časti nefungoval, pretože ten výbor je pre tých ľudí, ktorí v tej mestskej časti žijú, ktorí svojho poslanca zvolili a on vlastne s nimi má spolupracovať na tom, aby sa aj tá ich mestská časť rozvíjala. A vlastne tie výbory mestských častí majú spĺňať práve túto funkciu a práve preto dávam taký návrh, aby vlastne v každej jednej mestskej časti, tak ako je Lukavica, Žarnovická Huta, tak aj na Reviskom Pozamčí bol tento výbor a fungoval. V platnom štatúte je, že mestské zastupiteľstvo zriaďuje, pokiaľ sa zmení štatút, alebo dnes jednoducho sa, lebo v štatúte sa nehovorí, že kedy sa zriaďuje, takýto výbor, to znamená, že nemusíme ho mať zriadení na ustanovujúcom zastupiteľstve, môže byť zriadení, alebo respektíve nemusí byť zriadený ten výbor, pokiaľ zmeníme štatút na prvom pracovnom zastupiteľstve, ale ja sa chcem vrátiť k tomu, čo hovorila pani poslankyňa Vávrová, že tie skúsenosti z minulých rokov sú z môjho pohľadu len pozitívne s týmito výbormi, pretože pokiaľ tí, ktorí tam dostali mandát, aby zastupovali obyvateľov z toho volebného obvodu priamo v zastupiteľstve, tak sa snažili osloviť tých ostatných, ktorí sa uchádzali o takýto mandát a mali záujem o takúto verejnú prácu, pretože takých ľudí nie je až tak veľa, ktorí chcú nezišne sa snažiť nejakým spôsobom riešiť problémy v tých mestských častiach. A taká to bola skúsenosť. Ja som do toho nikdy nezasahoval, ale tí poslanci, ktorí boli z týchto mestských častí, vlastne oslovili svojich konkurentov do volieb, lebo vedeli, že títo ľudia majú záujem o takúto prácu a nikoho nenahovárali, ja neviem, svoju krstnú mamu a podobne, bratrancov, do týchto výborov, ale skôr týchto ľudí, ktorí mali záujem. A takto aj pracovali tie výbory. Ja som veľmi ako kvitoval takéto rozhodnutie tých jednotlivých poslancov na návrhy a zloženie týchto výborov. A tam skutočne potom sa ukázalo, že či tým ľuďom išlo o to, že buď sa budú len prezentovať pred mestskou televíziou, alebo budú prezentovať aj záujmy aj tých ostatných svojich konkurentov, ktorí majú záujem, aby sa tam niečo prospešné pre tých ľudí robilo. A všade to takto fungovalo, pokiaľ ja viem. Hej. Aspoň som mal také informácie. Takže treba zvážiť, ja viem, že možno bude problém takýchto ľudí získať, hej, ale tie mestské časti sú typické tým, že sú veľmi, veľmi prevažne teda nie husto obývané, že sú dosť rozľahlé a niekedy tie problémy v tých jednotlivých kútoch a častiach, ja neviem, najvzdialenejšia mestská časť je Lukavica a viete, aký je rozdiel medzi
potrebami tých ľudí, ktorí sú v tej časti, kde je povodie Hrona a zátopová oblasť a aká je v tej hornej časti, ktorých úplne niečo iné zaujíma. A potom tieto výbory si myslím, že dokázali splniť tú funkciu, ale to je skutočne na vás. Ja do toho nemôžem zasahovať. Dobre. Ja som nechcel povedať, že ja ten výbor nechcem mať, ja len som chcel vedieť, či ho musím mať, pretože ak sa stane situácia, že budem niekoho musieť nútiť, aby v tom výbore bol, tak tomu sa chcem vynúpiť. Budú dobrovoľníci, samozrejme, že s tým problém nemám, ale práve z tohoto dôvodu, aby som nikoho nenútil, som chcel vedieť, či je to povinné alebo nie. Ďakujem. Budete to musieť zriadiť, pokiaľ si to schválite. Dobre, ale aby sme prešli k samotnému bodu tohto rokovania, poprosím vás teda, pán poslanec, chcem sa opýtať, je to poslanecký návrh? Nie, ja som sa informoval, takže budeme hlasovať. Možno sa potrápime a budeme musieť aj meniť štatus, neviem, uvidíme. Ale tak, aby sme sa podali ďalej, nechám teda... Pokiaľ to nie je oficiálny poslanecký návrh, nechám teda hlasovať o tom návrhu pani poslankyne Vávrovej, kde teda môj návrh, a ktorý podporila pani poslankyňa Vávrová, kde mestské zastupiteľstvo zriaduje výbor v mestskej časti Žarnovická Huta, výbor v mestskej časti Lukavica a výbor v mestskej časti Revírske Pozámčie. Uvidíme, či sa nám to podarí splniť toto uznesenie. Poprosím, hlasujeme o návrhu uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás k tejto časti, keďže sme to zriadili, by sme určili počet týchto členov, aby ten výbor mohol aj hlasovať, tak najbližšie nepárne číslo mimo pána poslanca, lebo to nemusí sa za sebou hlasovať, alebo pani poslankyni. By bolo teda najnižší počet, aj v minulosti boli traja členovia týchto výborov v mestských častiach. Keďže ste si to schválili, poprosím vás, ja by som navrhoval znovu tých troch členov, pretože našli sa v minulom období takí, ktorí pracovali v tých výboroch. Pokiaľ nie je iný návrh, nechám teda hlasovať, kde by ste si určili, že výbory v mestských častiach budú mať po troch členov. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ja by som na základe týchto predchádzajúcich uznesení odporúčil vám, aby ste poverili jednotlivých poslancov zvolených mestských častiach, aby na spracovanie predložených návrhov na zloženie výborov z radov obyvateľov mestských častí vám predložili, a teraz sa môžeme dohodnúť, že či na najbližšom pracovnom rokovaní, zrejme by to bolo najlepšie, tieto návrhy na zloženie výborov z radov obyvateľov, a samozrejme, že potom tieto výbory si volia zo svojho radu predsedu. Dobre, takže pokiaľ súhlasíte, nechám teda návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo poveruje poslancov zvolených v mestských častiach, ktorými sú pani poslankyňa Mária Hricová, pani poslankyňa Helena Richterová a pán poslanec inž. Jakub Zliechovec, na spracovanie predloženia návrhu na zloženie výborov z radov obyvateľov mestských častí na prvom rokovaní mestského zastupiteľstva. Poprosím, hlasujeme o tomto. Na najbližšom, pardon, tak hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, lebo prvé už máme teraz. Dobre. Prejdeme k ďalšej časti schváleného bodu programu a je to schválenie platu primátora. Tento materiál predkladá poverená zástupkyňa pani inžinierka Kazimírová. Nech sa páči. Tento materiál máte asi aj predložený. Máte ho, že? Takže primátorovi mesta patrí vlastne na základe
citovaného zákona číslo 253/94 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, ktorý pre Žarnovicu nesmie byť nižší ako 2,34 násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslené na základe štatistického úradu SR na základe za predchádzajúci kalendárny rok. Tento plat môže zastupiteľstvo zvýšiť o 70%. Tento plat, ktorý je tu uvedený, vlastne má primátor z predchádzajúcich volebných období. Znova stane vám toľko, táto informácia. Návrh na uznesenie, poprosím pána primátora, že práva on vedie zastupiteľstvo. Ale môžem vám ho vlastne prečítať. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo určuje v súlade so zákonom Národnej rady sfer číslo 253/94 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest neskôrších predpisov, a to v rozsahu určeného mestským zastupiteľstvom mesačný plat primátora Kamila Danka vo výške 2,34 násobku priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve číslenia na základe údajov štatistického úradu SR za predchádzajúci kalendárny rok, ktorý je zvýšený o 65,5%. Primátorovi sa tento plat začne vyplácať od dňa, kedy zložil zákon o predpísaní sľub primátora mesta. Ďakujem pekne. Ja len k tomu, že takto schválený plat bol teda po poslednej legislatívnej úprave, pretože predtým ten plat bol zvýšený vyšším koeficientom, bol tam stanovený koeficient 2,8, ale potom bol zákonom stanovený na 2,34, takže len na upresnenie pani zástupkyni a k tomu, čo teda ústne uviedla v tej časti zdôvodnenia. Takže poprosím vás k tomuto návrhu, ktorý je predložený, máme nejaký dotaz alebo pripomienku. Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako bolo prednesené v návrhu pani zástupkyni inžinierky Aleny Kazimierovej. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie. Proti. Prejdeme k ďalšej časti. Je to zmena číslo 2 v zásadách odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Žarnovici a členov stálych komisií. Tento materiál predkladá takisto pani inžinierka Kazimierová ako zástupkyňa primátora. Taktiež vám aj stručne odôvodní návrh predloženého uznesenia. Poprosím, nech sa páči. Som si dovolila predložiť nový návrh na zásady odmenia poslancov mestského zastupiteľstva v Žarnovici, keďže tie predošlé boli naposledy aktualizované v roku 2011. Máte ich asi aj predložené pred sebou a nastali zmeny článku 1, ako máte uvedené v texte, potom článku 2, výška mesačnej poslanecké odmeny, a článku 1a sa slovo poslancovi nahrádza slovami zástupcovi primátora a v článku 4 sa mení maximálna výška mimoriadnej odmeny, tak ako máte uvedené v texte. Z mojej strany všetko. Všetko majú predložené poslanci, si môžu povedať, že to sú návrhy. Dobre. Máte predložený tento návrh na uznesenie. Ja by som nechal priestor pre vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku na iný návrh? Ešte ak môžem, informácia vlastne dočítať v zásadách, že tieto odmeny sa vyplácajú dvakrát do roka a je to v júni za 6 mesiacov od decembra a v novembri. Pokiaľ by ste mali nejaké výhrady, samozrejme tento materiál predkladá pani zástupkyňa, pretože aj v uplynulom volebnom období pracovala aj pripravovala návrhy na odmeňovanie, samozrejme v súlade s týmito schválenými zásadami, ale skutočne nie sú to tak závratné nejaké zmeny, ktoré tam sú. Skôr si myslím, že akceptujú nejaké požiadavky, ktoré sú bežným štandardom na spôsob odmeňovania
volených zástupcov a členov mestského zastupiteľstva, takže pokiaľ by ste mali treba z iný názor, že na prvom pracovnom rokovaní by ste tento materiál chceli schváliť, je to na vašom rozhodnutí, ale dnes vlastne už prvýkrát pracujete, aby ste mohli byť platnými zásadami aj za dnešné. Ono ešte, ak môžem povedať, že vlastne tie čiastky sa zmenili aj z toho dôvodu, že zastupiteľstva nebývajú každý mesiac, bývajú každý druhý mesiac a možno, že sú zvláhavejšie, tak aj to tá čiastka je taká, ako je na texte. Ja chcem len povedať, že strašne sa zhoršili podmienky na administratívnu prípravu jednotlivých materiálov aj pre rozhodovanie, aj pre uznesenia. Veľmi dobre viete, že akékoľvek zámery sa najprv musia schváliť, jednoducho nie je možné priamo schváliť nejakú žiadosť pri nakladaní s majetkom, s nehnuteľnosťami. No, treba povedať, že tá administratíva išla o 100% hore, tak aby ste mohli vy rozhodovať súlade s platnou legislatívou. Skutočne, veľmi sa to skomplikovalo a chcem povedať len toľko, že keby sme mali rokovať častejšie, tak my by sme nestíhali ani tie lehoty 14 dní na zverejnenie zámeru, prijatie toho zámeru a potom teda až schváliť, pokiaľ by bol zverejnený predpísanú dobu. Je to niečo neskutočné. Tí, ktorí ste boli v minulom volebnom období, veľmi dobre viete, čo sú to za procedúry, že mnohým otázkam, a pokiaľ to ešte bola nehnuteľnosť, pôda, poľnohospodárska, ešte kde sa musí príslušný správny orgán vyjadriť, alebo teda príslušný orgán špeciálnej štátnej správy, tak na trikrát rozhodujete o takýchto nehnuteľnostiach, čo kedysi sa rozhodovalo pri jednom hlasovaní, tak keď sa rozhodla komisia, že odporúči zastupiteľstvu, tak sa ten materiál pripravil a bolo v poriadku. Dnes je to katastrofa. Vždy je to dotknutý žiadateľ, samozrejme, musí to byť dávané na vedomie, aj ako sa rozhodlo. A vlastne dávame mu na vedomie, v ktorej fáze toho schvaľovania, alebo respektíve neschvaľovania, je tá jeho žiadosť. Mnohí sa s tým určite zoznámite a preto ja z tých praktických dôvodov by som ani nemenil časnosť alebo častejšie intervaly pre rokovanie zastupiteľstva, pretože polovička tých materiálov, ktoré by ste schválili, by bolo ešte len v procedurálnom procese nejakom a mnohokrát by ste strácali prehľad o tom, čo sa schvaľovalo a aký krok budete schvaľovať ďalej, lebo v jednom prípade by ste schválili zámer, v druhom by sa požiadala špecializovaná štátna správa a potom by sa až oficiálne schválil nejaký, no neviem, veľmi by to skomplikovalo asi tú situáciu a preto menej tých zastupiteľstvo vzhľadom na tú agendu administratívnu náročnejšiu a skôr potom oceniť to, aby sa to odkladilo v tých zásadách o odmeňovaní za vašu prácu. Dobre, to je, myslím si, že už úplne vyčerpajúce, ale pokiaľ by ste mali pocit, že toto by ste si schválili až na ďalšom pracovnom zastupiteľstve, môžete schváliť zmenu, pokiaľ by ste tam niečo našli, ale ja som navrhol, aby to už bolo predmetom rokovania dnes, pokiaľ by ste sa s tým nestotožnili, môžete to znovu zmeniť, pokiaľ bude všeobecne záujem od vás prijať uznesenie, kde by sa zmenili tie zásady, nie pre vás. Len proste, aby dneska ste boli, za dnešok ste boli taký všetný. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Zubert. Ja len do diskusie jednu vec, keď sme končili predchádzajúce volebné obdobie, tak sme sa vlastne bavili o tých odmenách tých poslancov tu. A si myslím, že ten, kto robí poctivú robotu alebo chce robiť v následujúcom volebnom období, je to aj o voľnom čase, je to aj o cestovaní, je to aj o poctivom prezeraní si materiálov, proste idem sa pozrieť aj na tvár miesta, komunikujem s ľuďmi, s občanmi, s voličmi. Si myslím, že tieto úpravy mohli byť možno aj trošku výraznejšie, jak je to možno niekde v iných mestských zastupiteľstvách, ktoré sú aj v horšej finančnej situácii, jak je Žarnovica. A hovorím, že nehovorím len za seba, ale za celý poslanecký zbor. Kto si bude chcieť za tieto 4 roky robiť poctivú robotu, to tomu ani na Vreckove nie je dostatočné. Nie je to ešte na nejaké úkony, ktoré s tým sú spojené, podotýkam poctivé úkony. Ďakujem.
Nech sa páči, pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som zase z môjho doterajšieho pôsobenia v predchádzajúcom teda volebnom období, tak ako bolo v súčasnosti povedané, že nenavyšuje sa ani plat pána primátora a zostáva na tej istej úrovni, tak by som nevidel ja dôvod na zvyšovanie tohto, okrem toho článku 3, ktorý tu bol v predchádzajúcom období riešený. A takže ako všetci, alebo ja si myslím za seba a myslím si aj za niektorých ostatných, že túto pozíciu poslanca sme skôr zobrali z vlastného presvedčenia a z presvedčenia toho, že byť nápomocný pre mesto ako také a pre občanov mesta Žarnovice. Nie len pre ten konkrétny svoj obvod, ktorý sme kandidovali, ale pre celkové napredovanie mesta. Takže ako nestotožňujem sa s návrhom teda pána poslanca Uberta. A tá úprava, ktorá je tu navrhnutá, je taká kozmetická, viac menej považujem za kozmetickú úpravu, ani jednému z nás nepomôže a neprilepší, takže nevidím opodstatnenie, navyšovanie toho. Áno, mesto si nevedie, zlé v hospodárení, je to vďaka predchádzajúcej práci, či už vedenia mesta, alebo aj nás, práci poslancov, ktorí doteraz pôsobili. Dúfam, že to bude aj v nasledujúcom, alebo v tomto volebnom období, takže ako... To je môj návrh. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Nech sa páči. Ja na margo pána poslanca Uberta, že treba si pozrieť možno porovnateľné mesta, ako sme my. Možno majú notebooky, ale majú o mnoho nižšie čiastky. Nehovorím ako, že a presne ako povedal pán poslanec Štefanča, že sme tu z nejakého presvedčenia a poslania, takže vlastne niečo máme za to, ale nemôžeme to byť, že vlastne sme, je to náš plat. Dobre, poprosím vás, ale nemáme rokovací poriadok schválený, takže dnes je to v mojej réžii, ale reagovať na faktické pripomienky, poprosím vás, skúsme sa orientovať tak, že takéto diskusie sú pri pive a nie na rokovaní mestského zastupiteľstva. Pokiaľ pán poslanec... Dobre, poprosím vás, nereagujte na jednotlivé vystúpenia. Za prvé, nie je to bežným štandardom a na faktické pripomienky sa nereaguje jedine samostatným diskusným príspevkom. Máte niekto samostatný príspevok? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať o tom návrhu, ktorý predkladá pani inžinierka Kazimírová ako zástupkyňa primátora, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu číslo 2 v zásadách odmeňovania poslancov s účinnosťou dnešného dňa. Pokiaľ sa rozhodnete zmeniť tento názor, je to vo vašich rukách, je to vo vašom ďalšom nejakom uznesení. Ale dnes by som poprosil tento návrh. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Dvaja sa zdržali, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Dostali sme sa do bodu 11. Je to schválenie sobášiacich a obratných rečníkov, tak ako sme v minulosti mali troch, tak mestské zastupiteľstvo vždy schvaľovalo primátora, zástupcu primátora a v prípade, že niektoré obrady sa kumulovali, pretože niekedy sa stalo, že ja neviem, občiansky obrad, ja neviem, pietný, rozlúčka v dome smútku, kolidoval s krajšou udalosťou, ako je sobášny obrad, takže niekedy vystala taká potreba mať v rezerve tretieho, ktorý mohol takéto obrady vykonávať na základe platného uznesenia. Dovolím si vám predložiť tento návrh vzhľadom na to, že už dlhšie spolupracujeme spolu aj s pani poslankyňou Vávrovou, nakoľko tretí obradný rečník bola pani poslankyňa Šivica, ktorá roky bola aj zamestnankyňou oddelenia kultúry aj mestského úradu v Žarnovici, takže nemala s tým problém. Tak dovolil som si v tomto materiále navrhnúť sobášeceho obradného rečníka. Ja ako primátor mesta, zástupkyňa primátora a
pani poslankyňu Vávrovú, keby nám tie termíny kolidovali alebo z iných dôvodov by nemohli títo obradní rečníci vykonať tento slávnostný obrad. Takže poprosím vás, je to návrh na uznesenie, kde sobášiaci obradní rečníci by boli v nasledujúcom období ja ako primátor mesta, inžinierka Kazimierová ako zástupkyňa primátora a poslankyňa mestského zastupiteľstva inžinierka Vávrová. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh zmenu, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu. Na toto uznesenie poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v obligatórnom bode a to je bod rôzne. Nech sa páči, pokiaľ by ste mali potrebu dnes na tomto ustanovujúcom zastupiteľstve predniesť svoje návrhy alebo respektíve svoje príspevky v bode rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nie, ja by som si dovolil, nech sa páči, pán poslanec Valo. Ďakujem, vážený pán primátor, pani zástupkyňa primátora, poslanci a poslankyne. Ja teda využijem túto maličku chvíľočku a pastoračné centrum Žarnovica v spolupráci s mestom Žarnovica by vás všetkých chcelo teda pozvať na akciu, ktorá tam už tretí rok bude v tomto našom meste a je to Živý Betlehem, ktorý sa uskutoční v tom roku 12.12. Bude to v piatok od 12.30 v parku pri kostole. A toto vystúpenie bude dotvorené aj vystúpením živých zvierat. Takže všetkých vás srdečne pozývam, ako aj všetkých ostatných zamestnancov mesta, aj vašich priateľov a známych. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Živých aj veľkých zvierat to bude? Snáď áno. Ja väčšinou vystupujú v Bratislave. Ale stále sme v bode rôzne. Ja ešte chcem zhruba vás informovať, prečo 16. by malo byť prvé pracovné rokovanie zastupiteľstva, pretože do tej doby by sme chceli pripraviť návrh rozpočtu, chceli by sme pripraviť jednotlivé komisie, tak, aby sme mali v tomto roku schválený rozpočet. Samozrejme, že ten rozpočet, takisto ako dnes sme sa rozprávali o tých zásadách z praktického hľadiska, ten rozpočet kedykoľvek v súlade s platnou legislatívou môžete meniť ďalšími uzneseniami. Nie je to nič, čo by nebolo zmeniteľné, len aby sme ho mali schválený, pretože aby sme nemali rozpočtové provizórium, pretože viete, rozpočtové provizórium má jasné pravidlá, kde by nás to v prípade niektorých mimoriadnych situácií mohlo zaskočiť, pretože niektoré zastupiteľstvá, ktoré viem, že pracovali v takomto režime, tak mohli nakladať len 1/12 čiastok vynaložených v minulom období na jednotlivý účel, tak ako mali. A pokiaľ sú tak výrazné klimatické zmeny, ako zažívame posledné obdobia, tak sa nám môže stať, že pokiaľ nikto nevyčerpal v predchádzajúcom volebnom období alebo v predchádzajúcom období ročnom na zimnú údržbu, kde, ja neviem, bola treba teplá zima, tak keby mohol vyčerpať len 1/12, tak je v ťažkej situácii, pretože pokiaľ by nás zase opačne zasiahla nejaká kalamita v januári, tak my by sme nesmeli porušiť toto rozpočtové provizórium a aj ustanovenie legislatív, ktoré je platné pre takéto mimoriadne situácie alebo pre takéto situácie. Tak preto hovorím, že 16. by som veľmi rád predložil návrh na rozpočet. Veľmi rád by som bol, aby sme ho mali v tom, samozrejme, že je zverejnený, je k dispozícii, aby sme ho mali schválený v tomto roku a môžeme kedykoľvek, bez toho, že by sme sa vystavili takým rizikám, napríklad, ako som teraz spomenul, a kedykoľvek v budúcom roku sa môžeme k nemu vrátiť a určite, ktorí ste boli aj v minulých volebných obdobiach, sme sa vracali, to bolo skoro z pravidla, každé zastupiteľstvo, kde sa prijímali rozpočtové opatrenia,
A to z rôznych dôvodov, ale v princípe hrubá konštrukcia toho rozpočtu, že bol buď vyrovnaný a prebytkový, zostávala v platnosti, akurát sme, tak ako život nám prinášal tú potrebu, presúvali peniaze v jednotlivých rozpočtových kapitolách alebo podkapitolách, tak ako bolo potreba. Takže to ja toľko v bode rôzne. Ešte mám. Neviem teraz, pardon, ospravedlňujem sa, kto sa skôr prihlásil? To neviem, zachytil som. Ja som zachytil naraz obidvoch. Tak. Tak začnem. No, to nech sa páči. V abecede. Novší. Nech sa páči. Ja len možno, že do toto bode rôzde patrí, keďže sme spomenuli, že do toho najbližšieho zastupiteľstva budeme nejak kreovať tie zloženie tých komisí. Možno, že na mieste trošku vyzvať aj tú verejnosť, lebo ľudia sa spýtujú, kto môže byť členom, nemôže byť členom komisie. A keďže som tiež bol zvolený v podstate za predsedu tejto komisie, tak možno nejaká výzva, nejaké kontakty na tých predsedov, čo boli zvolení, však tu bude verejné, akože dostupné. Kto by mal nejaký záujem pracovať v tých komisiách, tak určite sú tam dvere otvorené. Tie návrhy sa budú pripravovať s tým, že predpokladám, že toho 16.12. by sme si tie komisie s tými jednotlivými členmi už mali aj zvoliť. Takže ja len toľko, kto by teda mal nejakú potrebu sa vyjadriť alebo pracovať nejaké z týchto komisí, konkrétne možno v tej, kde som ja predseda, tak poprosím, aby po nájdení toho kontaktu, kde určite bude zverejnené, aby sa ozval. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja sa ešte vrátim k tomuto diskusnému príspevku, respektíve vystúpenie pána poslanca. V minulosti bolo v platnosti aj čo týka rokovacie poriadku jednotlivých komisií, stanovené aj v rokovacom poriadku mestského zastupiteľstva. Boli stanovené určité kritériá, čo týka aj na počet členov jednotlivých komisií. Bolo to 5 až 7 jednotlivých komisií s tým, že teda z občianskej vernosti, teda z radou neposlancov bol menší počet členov ako poslancov, aby sa nestalo to, že tento odporúčací orgán tohto zastupiteľstva, aby neakceptoval väčšinový názor členov tohto zastupiteľstva, tak preto bolo vždy stanovené, že väčšina musí byť vždy z radou poslancov. V prípade 7 členov komisie 4 poslanci, teda respektíve 4 členovia z radou poslancov, v prípade 5 členov komisie 3 z občianskej verejnosti ostatok. Takže ďakujem za ten príspevok. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja som mal dve prosby. Materiály na zastupiteľstvo by som si požiadal v papierovej forme doručovať. A ak by som poprosil, a to asi za všetkých kolegov, čo sme tu poslanci, dosť s predstihom, aby tie materiály boli dávané a aby bolo tých materiálov, ktoré sú nám predložené tesne alebo na zastupiteľstve, bolo čím menej. Aby sa to s dostatočným časom dalo preštudovať vždycky. Ďakujem. Môžem sa k tomu vyjadriť, pretože v minulom volebnom období žiaden materiál, ktorý bol zásadného charakteru, nebol predkladaný priamo na zastupiteľstve, ktoré sa týkal prerokovania v jednotlivých komisiách. Minimálne bol tento materiál prerokovaný v mestskej rade, preto nemám s tým problém, aby bolo vyhovené tejto požiadavky, pretože v minulosti sme sa snažili, a ja som sa osobne snažil, aby tieto materiály boli prerokované, a všetky materiály, ktoré sa týkali vecne príslušných komisí, ktoré ani nerozhodovali a možno len odporúčali, pretože aj mne adresované požiadavky z jednotlivých, ja neviem, občanov alebo obyvateľov alebo tých, ktorí sa obracali priamo na mňa ako na primátora, tak som sa snažil, aby vecne príslušná komisia tento materiál minimálne zobrala na vedomie alebo mala o tom vedomosť, aj keď to bolo v kompetencii, o ktorej som mohol rozhodnúť ja. Takže ja som sa snažil tieto informácie, všetky, ktoré skutočne boli aj nad rámec tej komisii, aby tú informáciu minimálne o takýchto požiadavkách vedeli. A pokiaľ bol aj výstup, ktorý bol odporúčajúci pre mňa ako kompetentného veci rozhodnúť, tak som sa vždy snažil akceptovať, takže aj túto požiadavku určite do budúcna
budeme sa snažiť. Čo sa týka prípravy jednotlivých materiálov, poviem, že je to strašne závislé od toho, ako v akom systéme alebo v akom predstihu tie komisie vecne príslušné materiál prerokujú a ten materiál je potom už nejakým odporúčacím charakterom aj pripravovaný administratívne a písomne. Toto je veľmi dôležité, pretože niekedy sa nám stalo, že tie komisie sa nám nepodarilo aby sa zišli, neboli uznášania schopné. Potom sa stalo, že nebol odporúčaný nejaký materiál, ale samozrejme ten dotyčný žiadateľ chcel nejaké rozhodnutie a samozrejme sa o to zaujímal, že čo s tým bude, že predsa nie jeho vinou sa komisia nezišla, no tak samozrejme potom o veci rokovala mestská rada a mestská rada navrhla zastupiteľstvo, no konečné slovo vždy má mestské zastupiteľstvo, mestská rada navrhla prijať nejaké uznesenie, pretože ten občan alebo ten žiadateľ, on nemusel mať pochopenie pre to, prečo sa tá komisia nezišla a on chcel nejakú relevantnú odpoveď, buď áno alebo nie, aby sa vedel podľa toho zariadiť. Takže mnohokrát aj z tohto dôvodu buď na poslednú chvíľu prišiel, alebo po prerokovaní mestskou radou sa ten materiál predložil, lebo nič iné sa s tým nesledovalo, len to, aby sa vyhovelo tomu žiadateľovi alebo niekomu nejaké občianske alebo fyzické alebo právnické osobe, pretože mnohokrát tie žiadosti sú rôzneho charakteru, takže dúfam, že sa nám to podarí aj predsedom tých komisí vecne príslušných, aby sme stíhali tieto limity a samozrejme, že aj tie materiály budú v dostatočnom predstihu doručované vám. A samozrejme, my máme aj povinnosť zo zákona, v akej lehote musia byť minimálne tie rozhodujúce, kde priamo nám ukladá zákon, zverejňované. Takže ten termín, ako náhle je to zverejnené, tak sa snažíme ten deň aj distribuovať vám, či už teda elektronické alebo písomné podoby. Dobre, sme v bode rôzne. Pokiaľ nikto nemá nič do bodu rôzne, dovolte mi, aby som vám poďakoval za disciplinovanie, že ste sa dnes dostavili na základe toho, aby ste mohli zložiť sľub poslanca. A chcem vám zaželať, aby sme o veciach dokázali rozhodovať tak promptne ako dnes, ale určite zistíte, že to nebude tak jednoduché, keď sa už budeme zaoberať praktickými vecami, zložitými problémami, ktoré život priniesie. Ale tak sme to všetci sľubovali, keď sme sa uchádzali o hlas našich obyvateľov a dôveru u nich, že budeme všetko robiť. A tak sme to aj dnes vlastne všetci sľubili. Tak dúfam, že nám tie slova toho slovu budú znieť pri každom našom rozhodovaní v ušiach, aby sme na spokojnosť tých ľudí, ktorí nám túto dôvodu dali, prijímali dobré rozhodnutie. Ďakujem vám pekne za účasť a teším sa na najbližšie stretnutie. Sponzorom tohto programu je firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a Kamil Danko ako obyvateľ mesta Žarnovica. Generálnym sponzorom je mesto Žarnovica.